Zdravím, moje meno je Pavlína Holá a pracujem ako homeopatka a mentorka pre vysokocitlivé ženy v podnikaní. Zjednodušuje tú prácu v online, ale aj vtedy, keď človek má len nejakých klientov a necháva si zaplatiť za konzultácie online. Proste nemusím riešiť peniaze, nemusím riešiť faktúry. Simple Shop jednoznačne odporúčam. A začínajúcim obzvlášť práve kvôli tomu, že si to dokážu sami prepojiť so svojou stránkou. Že som to dokázala prepojiť sama so svojou web stránkou. Práve to, že tam neboli paušálne mesačné náklady. Keď ideme do nového podnikania, tak ono tam nejaké tie poplatky všelijaké sú. Nie je tam tá istota, nie je tam ten pocit, čo ak to nevyjde, čo ak to nepôjde, čo ak to bude trvať dlho. Ja som bola veľmi rada, že tu si môžem skúšať veci a vlastne platím až vtedy, keď to funguje. Keď som mala problém práve s prepojením, alebo teda, že mi to nefungovalo asi dobre po upgrade mojej stránky, tak naozaj ľudia v Simple Shope vyšli v ústrety a pomohli mi odhaliť a nájsť vlastne tú chybu. Takže ja som naozaj veľmi spokojná aj za tie roky a určite by som ho odporúčala ďalej.